Mesto Senec sa mení. Nová parkovacia politika priniesla do ulic viac poriadku, viac priestoru a menej stresu pri hľadaní miesta. Vďaka lepšej organizácii parkovania sú ulice prehľadnejšie a bezpečnejšie. Rezidenti majú kde zaparkovať, návštevníci svoje miesto vždy nájdu. Postupne miznú preplnené státia pred obytnými domami a státia, ktoré komplikovali život obyvateľom. Mesto sa stáva príjemnejším. Jednoduchý systém, moderné spôsoby platenia a jasné pravidlá. Nová parkovacia politika, menej chaosu a viac poriadku. Senec. Mesto, ktoré myslí na ľudí.